Zabudnite na všetko, čo si myslíte, že viete o kráľoch podsvetia. Pretože príbeh muža, ktorý sa stal symbolom mexického obchodu s drogami, nie je len suchou kronikou zločinu. Je to epická sága o neuveriteľnom vzostupe z biedy na vrchol moci, o miliardách dolárov, o útekoch z väzenia hodných hollywoodského trháku a o tom, ako jeden človek navždy zmenil tvár celej krajiny. Bol nepolapiteľný, nemilosrdný a absolútne legendárny. Volal sa Joaquín Guzmán Loera, lepšie známy ako El Chapo, a jeho cesta je učebnicou prežitia a dobývania moci v tom najkrutejšom svete. Joaquín Guzmán Loera, alebo jednoducho El Chapo, je právom považovaný za jedného z najznámejších mexických zločincov, stelesnenie obchodu s drogami v jeho krajine. Jeho neuveriteľný príbeh je cestou od negramotného roľníka z najnižších spoločenských vrstiev k mužovi, ktorého meno znelo po celom svete, k najhľadanejšiemu zločincovi planéty. Počas tejto cesty nahromadil multimiliardové bohatstvo, dvakrát utiekol z väzníc s maximálnou ostrahou ako akčný hrdina a stal sa jedným z tých, ktorí natrvalo premenili Mexiko na arénu brutálnych stretov medzi drogovými kartelmi, vlastniacimi vlastné armády. Ak sa pýtate, ako mohol obyčajný roľník zo Sinaloy zanechať takú nezmazateľnú stopu v histórii, potom je na čase spoznať Joaquína Guzmána Loeru. Joaquín Archibaldo Guzmán Loera sa narodil 4. apríla 1958 v malej dedine Latuna v okrese Badiraguato Emiliovi Guzmánovi Bustillovi a Marii Consuelo Loera Pérez. Bol jedným zo 7 detí, mal 4 bratov, Miguela, Ángela, Aureliana, Emília a Artura a 2 sestry, Armidu a Bernardu. Podobne ako drvivá väčšina obyvateľov Latuny, aj rodina Guzmánovcov viedla mimoriadne skromný život. Ich skromné bohatstvo pozostávalo len z niekoľkých kusov dobytka, ktoré zdedili po starých rodičoch budúceho El Chapa. To im dávalo miernu výhodu oproti chudobnejším susedom. Mladý Joaquín vyrastal ako nízky silný chlapec. Predpokladá sa, že prezývku El Chapo, čo sa prekladá ako malý, mu dal príbuzný z otcovej strany menom Pedro Ávila Pérez. Avšak, ako to už pri takých osobnostiach, akým bol El Chapo býva, je ťažké oddeliť skutočné fakty z jeho raného života od mýtov a legend. Podľa niektorých verzií bol otec El Chapa hlboko skazený a krutý muž, ktorý zneužíval alkohol, v detstve bil budúceho vodcu kartelu a míňal skromné zárobky na alkohol a prostitútky. Väčšina príbuzných však v početných rozhovoroch poprela akékoľvek zneužívanie zo strany Emília Guzmána, pričom priznala jeho odpor k práci. Celá ťarcha starostí padala na Mariu Consuelo, matku El Chapa. Každý deň pracovala do vyčerpania, starala sa o malé stádo a vychovávala Joaquína s jeho bratmi a sestrami. Pravdepodobne od matky El Chapo zdedil pracovitosť a túžbu po poriadku. Už ako dieťa mal ambície, spomínala Maria Consuelo v rozhovore z 2014. Pamätám si, že mal veľa doma vyrobených papierových peňazí. Počítal ich, potom ich zväzoval do malých kôpok. Hovoril, mama, podrž mi ich. Od detstva dúfal, že zbohatne. El Chapo zostal vždy milujúcim synom, aj keď sa stal jedným z najznámejších mexických obchodníkov s drogami. Vo svojom najslavnejšom rozhovore opisoval vzťahy s matkou ako ideálne, plné úcty, náklonnosti a lásky. Po mnoho rokov, aj keď bol najhľadanejším mužom Mexika, sa El Chapo pravidelne vracal do Latúny, aby navštívil svoju matku. S rastúcim bohatstvom a postavením sa staral o jej pohodlie. Postavil priestranný dom v centre Latuny, kde žila až do smrti, a na kopci inštaloval obrovskú vodnú nádrž, ktorá dodnes zásobuje celú dedinu. V detstve musel El Chapo cestovať približne 60 kilometrov z Latuny do najbližšej školy. Naučil sa čítať, písať a počítať, ale rýchlo si uvedomil, že tráviť čas každodennými 120-kilometrovými výletmi do školy, ktorá poskytovala len priemerné vzdelanie, neprinesie veľa peňazí. Ďalšie štúdium si vyžadovalo presťahovanie sa do veľkého mesta a prostriedky, ktoré rodina nemala. Preto sa vo veku približne 11 rokov Joaquínova školská kariéra skončila a ustúpila pracovnej kariére. Jedna z legend o začiatkoch El Chapovej cesty hovorí, že jeho prvým podnikom bol predaj pomarančov a chleba na rušnej ceste medzi Latunou a Huažikoripou.
Podľa jeho sestry si z prvých zárobkov kúpil nevyhnutný atribút každého seba úctyhodného bosa, hoci ešte falošnú, zlatú reťaz. Každú nedeľu ju nosil, navštevoval príbuzných a rozprával sa so susedmi. Lacná pozlátená reťaz mu zanechávala na krku zelený odtlačok, ale to nevadilo. Počas celého detstva a ranej mladosti Joaquín pracoval, pomáhal matke s domácnosťou a obchodoval na ulici. Keď mal 11 až 12 rokov, začal pomáhať otcovi, ktorého podnikanie bolo pomerne zvláštne. Jeho otec, hoci bol formálne považovaný za chovateľa dobytka, bol jedným z tisícovra gomeros, roľníkov, ktorí pestovali ópium. Existuje samostatný príbeh o tom, ako sa Mexiko do polovice 20. storočia stalo jedným z najväčších dodávateľov narkotických plodín. Teraz stačí pripomenúť, že mexický zlatý trojuholník, štáty Sinaloa, Chihuahua a Durango, pestoval konope už niekoľko storočí. Pre chudobných miestnych roľníkov bolo výhodné pridať k svojim potravinovým plodinám záhony marihuany a neskôr aj maku, ktoré sa predávali za oveľa vyššiu cenu ako paradajky a fazula. Do 20. storočia sa okolo týchto farmárov dokonca sformovala zvláštna subkultúra a pestovatelia a zberači boli nazývaní žgomeros. Prvá svetová vojna katalizovala ópiový obchod, čím sa začal proces spájania štátu a obchodu s drogami. V čase narodenia El Chapa v 1958 bol obchod s drogami v podstate štátom kontrolovaným priemyslom a existoval dokonca aj zvláštny spoločenský poriadok, ktorý s ním súvisel. Na spodku boli roľníci gomeros, na vrchole politici, túžiaci po veľkých sumách peňazí, a uprostred cirkulovali sprostredkovatelia, ktorých úspech závisel od priazne elít. To všetko poskytovalo určitú stabilitu a roľníci si z peňazí získaných z predaja surovín mohli aspoň obliecť deti do školy. A každý z nich s ambíciou a kontaktmi mal šancu vstúpiť do tohto podnikania, ktoré po určitý čas zostalo rodinným podnikom. Samotná štátna štruktúra bola založená na stabilite zabezpečenej týmito vzťahmi. Inštitucionálna revolučná strana, PRI, ktorá vládla Mexiku ako de facto jednostraníckemu štátu od 1929 do 2000, udržiavala zdanie demokracie a držala moc takmer vo všetkých sektoroch vlády. Avšak v niektorých oblastiach krajiny, ako sú Vysočiny Sinaloa, vládla anarchia vytvorená početnými skupinami obchodníkov s drogami a štát musel svoju prítomnosť dávať najavo hrubou silou. Keď bol El Chapo tínedžer, na vlastné oči videl násilie, ktoré vláda uplatňovala v chudobných oblastiach, kde sa pestovali zakázané plodiny. 8. februára 1975 pristáli neďaleko Latúny 3 armádne helikoptéry. Vystúpili z helikoptéra vojaci a policajti vykonali v dedine skutočný masaker. Nenachádzajúc mužov na zatknutie, vojaci bili ženy a strieľali na tínedžerov. Keď skupina obetí našla odvahu cestovať do Culiakánu, aby protestovala proti tejto nezákonnosti, úradníci zverejnili v tlači inú verziu incidentu. Vojaci údajne boli napadnutí dedinčanmi. V rozhovore z 2018 opísala mladšia sestra El Chapa, Bernarda, tie roky ako veľmi strašidelné a spomínala, ako sedela v tme, zatiaľ čo vojaci šliapali vonku. Podľa nej sa Joaquín v tom období stretol s vojakmi. Takže podľa mnohých životopiscov bola El Chapovi vojakmi vytrhnutá akákoľvek nádej, že by svoje ambície mohol nasmerovať na legálnu činnosť. Zneužívanie zo strany úradov mu ukázalo, že jednotlivci ako on sú ponechaní sami na seba a musia sa v tomto krutom svete presadiť všetkými dostupnými prostriedkami. Svet, v ktorom sa El Chapo narodil a vyrastal, predpokladal kontrolu miestnych úradníkov nad pestovaním ópia a marihuany. Ale v čase začiatku jeho kariéry v obchode s drogami sa starý poriadok už rúcil, keďže federálne úrady chceli obmedziť obyvateľov Sierra Madre v ich narkotickej autonómii a začali premýšľať, ako vytrhnúť kontrolu nad výnosným obchodom miestnym šéfom. Nálety na Latúnu a ďalšie dediny v Sierii v polovici 70. rokov boli varovaním, čo sa chystá. V mladosti bolo pre El Chapa pestovanie zakázaných plodín rodinnou záležitosťou, ktorá sa dedila z otca na syna. Na každej úrovni, od pestovateľov po pašerákov, fungovalo podnikanie na klanových princípoch.
A mená ako Carrillo, Quintero, Payán, Fernández a neskôr Guzmán sa opakovane objavovali po 10 ročia, keď jedna generácia striedala druhú. Takže El Chapova cesta bola v podstate predurčená ešte pred stretmi s federálnymi úradníkmi. Do podnikania vstúpil so svojím lenivým, ale láskavým otcom, pracoval ako zberač na makových a marihuanových plantážach v horách okolo Latuny. Všetci pracovali. Každé ráno za úsvitu synovia, ktorí mali viac ako 11 rokov, šplhali po svahoch kopcov k makovým plantážam a začínali prácu na zber. 1 kilogram živice priniesol rodine približne 8,000 pesos alebo $700 v dnešných cenách. Po celý ten čas matka a dcéry pripravovali obed, ktorý potom mladší synovia naložili na chrbty a odniesli svojim bratom na začiatku dňa. Okrem pestovania sa Emilio Guzmán zaoberal aj vyjednávaním o predaji úrody s následujúcim článkom reťazca a zozbierané ópium sa posielalo do Culiacánu alebo iného blízkeho mesta, ako je Guamúchil. Dnes tento priemysel funguje približne rovnako. Chapov otec mal v istom zmysle šťastie, že mal kontakty s rešpektovanými ľuďmi v hlavnom meste Sinaloy prostredníctvom svojho príbuzného Pedra Avilesa Péreza, jedného z prvých známych pašerákov zo Sierra Madre. V čase, keď začal pracovať na poliach, vo veku približne 12 rokov, El Chapo, ako už bolo spomenuté, definitívne opustil školu. Po mnoho rokov kolovali povesti, že bol negramotný, ale to je prehnané. Avšak v listoch napísaných El Chapom je skutočne vidieť nerovnomerný rukopis a mnoho pravopisných chýb. Táto medzera mu však nejako nebránila v postupe v obchode s drogami, ktorý si vyžaduje vedomosti a zručnosti celkom inej povahy, než aké sa učia v škole. Vo veku približne 20 rokov sa El Chapo presťahoval z Latuny do mesta Badiraguato, kde sa zblížil s bratmi Beltrán Leiva, Arturom, Hektorom, Alfredom, Carlosom a Mariom. Vyrastali blízko Latuny a po niekoľko desaťročí sa mali stať jeho najbližšími spolupracovníkmi. Časom El Chapo prerástol aj Badiraguato a po niekoľkých rokoch sa presťahoval do Culiacánu, kde sa naplno ponoril do práce. Mýty a legendy o mladých rokoch El Chapovej kariéry v obchode s drogami sú hojné. Napríklad stále nie je isté, či El Chapo bol príbuzný Pedra Avilesa Péreza. A aj keby bol, nie je jasné, či pre neho pracoval alebo nie. Mnohí výskumníci však túto perspektívu zdieľajú. V 70. rokoch bol Avilés kľúčovým hráčom v Sinaloe, mal mnoho cenných kontaktov v politickej elite a rýchlo budoval kariéru. Bol priekopníkom leteckej dopravy drog. Bol to Avilés, kto vymyslel prepravu tovaru lietadlami. Existuje aj verzia, podľa ktorej El Chapo pracoval ako vodič pre bývalého policajta menom Miguel Ángel Félix Gallardo a vykonával pre neho citlivé úlohy, o ktorých sa nemalo hovoriť. Nie je však tak dôležité, s kým bol El Chapo na začiatku, keďže zo všetkých možností, kto mohol byť jeho patrónom, je zrejmé, že sa rýchlo naučil veľmi dôležitú lekciu. V temnom svete musíte vždy zostať blízko silnejších a musíte neustále dokazovať svoju autoritu, rozširujúc sféry vplyvu všetkými dostupnými prostriedkami. V 1977 vo veku približne 20 rokov sa El Chapo prvýkrát oženil s Alejandrínou Mariou Salazar Hernández. Mali 3 synov, Cezara, Ivana Archibalda a Jesúsa Alfreda. Ich manželstvo netrvalo dlho. Nasledovalo druhé, tiež rýchlo rozpustené, a tretie z Griselda López Pérez, s ktorou mal ďalších 4 synov, Edgara, Joaquina, Ovidia a Griseldu Guadalupe. Nie je jasné, či sa oficiálne rozviedol so svojimi manželkami, ale tomu nikdy nebránilo v tom, aby sa znova a znova ženil. A žiadna z žien mu určite nikdy nemohla brániť v kariére. Koncom 70. rokov ambiciózny a pragmatický Chapo spolu s Palmom Salazarom prepravoval za severnú hranicu na tú dobu pomerne veľké množstva marihuany, no chcel viac. V skutočnosti bolo takýchto prepravcov ako on mnoho a on túžil stať sa veľkým hráčom. Už v mladosti El Chapo pochopil dôležitosť rodinných a priateľských väzieb a uprednostňoval prácu s ľuďmi, ktorí s ním začínali v Badiraguate. Ešte lepšie, ak boli spojení pokrvným putom alebo manželstvom.
V kľúčovom momente koncom 70. rokov sa El Chapo rýchlo vyšvihol a vstúpil do novej kohorty obchodníkov zo Sinaloy v budúcom karteli Guadalajara. Jeho najbližšími partnermi boli bratia Beltrán Leiva, Hector, Arturo a Alfredo, Ismael El Mayo Zambada, muž o 10 rokov starší ako El Chapo, narodený južne od Culiacánu, a tiež Hector Luis Palma Salazar, známy ako El Güero pre jeho svetlú pleť. Bol to bývalý zlodej aut a nájomný vrah s odmeraným pohľadom z Macaritas v Sinaloe. Títo ľudia spolupracovali 10 ročia a neskôr tvorili vedenie skupiny, ktorá je dnes široko známa ako kartel Sinaloa. Koncom 70. rokov Chapo začal pracovať aj naplno pod vedením budúceho šebosa bosov Miguela Ángela Félixa Gallarda. Jeho inštinkt ho nesklamal, bol to práve Gallardo, kto ich všetkých čoskoro obohatil. V rodiacom sa karteli Guadalajara, ktorý bol stále založený v jeho domovskej Sinaloe, Chapo bol zodpovedný za logistiku v jeho časti na severnej hranici, zatiaľ čo jeho starý priateľ Palma Salazar zaisťoval, aby dodávky boli bezpečne prepravené po zemi k zákazníkom v Spojených štátoch. Podľa Gallardovej filozofie, ktorú El Chapo plne zdieľal, nikto z účastníkov organizácie nemal pútať pozornosť a po určitý čas sa im to aj darilo. Americká operácia s názvom Condor doslova zničila svet, v ktorom El Chapo vyrastal. V tých rokoch, keď sa venoval obchodu s drogami, Mexiko bolo pod rastúcim tlakom zo strany Spojených štátov, ktoré požadovali boj proti výrobe a obchodovaniu s ópiom a marihuanou. Operácia Condor zmietla z mapy mnohých obchodníkov s drogami starej generácie, najmä tých, ktorí začali priťahovať pozornosť zo Spojených štátov, vrátane Pedra Avilesa, ktorého meno sa objavilo v desiatkách vyšetrovaní DEA a stalo sa potenciálnou hanbou pre politikov v Mexico City. V 1978 pri prestrelke Avilés zomrel a uvoľnené miesto bossa zaujal Gallardo. Ale v Sinaloe bolo príliš horúco a tak sa vydali dobiť Guadalajaru. O Félixovi Gallardovi by sa dalo rozprávať mnoho, ale v príbehu El Chapa stačí poznamenať, spomedzi všetkých mladých obchodníkov s drogami sa Miguel Ángel stal bossom bosov práve preto, že mal mnoho užitočných kontaktov vo vysokých kruhoch. Po štúdiu a práci v polícii sa dostal do stráže guvernéra Sinaloy Leopolda Sancheza Celisa. Sánchez Celis bol úzko spojený s obchodníkmi s drogami, pôsobil ako sprostredkovateľ medzi svojimi politickými šéfmi z PRI a vybranými obchodníkmi s drogami, ktorým bolo dovolené pôsobiť v Sinaloe. Félix Gallardo opustil políciu začiatkom 70. rokov, aby sa stal na plný úväzok obchodníkom s drogami a pracoval s Pedrom Avilésom, rýchlo preberajúc moc po jeho smrti v 1978. Teraz, keď všetko riadila federálna polícia a nie miestne úrady, Félix Gallardo sa prirodzene stal dôveryhodným sprostredkovateľom medzi obchodníkmi s drogami a vládou. A v temnom svete sa Gallardovým tromfom ukázal byť jeho priateľ, mocný Honduračan Juan Ramón Mata Ballesteros, prostredníctvom ktorého sa spojil s vodcami kokaínových kartelov v Kolumbii. Miguel Ángel Félix Gallardo sa ocitol v správnom čase na správnom mieste, so správnymi známosťami a pozoruhodnými ambíciami. Niet divu, že sa k nemu pridal mladý El Chapo. Preto Chapova kariéra v obchode s drogami, ktorá je zvyčajne opisovaná ako postup typického manažéra vo vedení, nie je tak jednoznačná. Na začiatku boli všetci z Guadalajary viac menej rovní. A nakoniec všetko záviselo od spojení nie v Mexiku, ale mimo neho. Rodák z dediny La Tuna s 3-ročným vzdelaním ešte nemohol mať takéto spojenia. Okrem diplomatických jemností sa počas rokov v Guadalajare Chapo naučil od Félixa Gallarda niekoľko múdrych obchodných rozhodnutí. Poprvé, nevzbudzovať pozornosť, byť diskrétny, pričom rozvíjal vzájomne výhodné vzťahy s politickou elitou. Po druhé, byť vždy o krok vpred. Odposluchy, osobné komunikačné kanály, bezpečnosť, úkryty. Gallardo, posadnutý technickými hračkami, už začiatkom 80. rokov míňal $10,000 na špičkové rádiové zariadenia a kupoval nehnuteľnosti okolo Culiacánu a Guadalajary, pričom sa vydával za magnáta hotelového priemyslu. Spolu s Gallardom sa skupina sľubných mladých ľudí zo Sinaloy usadila v Guadalajare
hlavnom meste centrálneho štátu Jalisco a hlavnom finančnom a bankovom centre Mexika mimo Mexico City. Jeho dvaja hlavnými spolupracovníkmi v tom čase boli veterán obchodu s drogami Ernesto Don Neto Fonseca Carrillo a narkoknieža Rafael Terafa Caro Quintero, potomok dlhej línie obchodníkov s drogami. Félix Gallardo, Don Neto a Caro Quintero sú uznávaní ako vodcovia siete Guadalajara, no spolu s nimi podnikanie zabezpečovali nespočetní ďalší obchodníci zo Sinaloy. A medzi týmto prúdom Sinalojčanov v Guadalajare a iných oblastiach mimo Zlatého trojuholníka bol aj mladý El Chapo. Zatiaľ čo Félix Gallardo budoval impérium na kolumbijskom kokaine a nadväzoval väzby s politickou a spoločenskou elitou Guadalajary, El Chapo, ktorý mal vtedy približne 27 rokov, zamieril do Zacatecasu, štátu ležiaceho v srdci krajiny. V centre Zacatecasu, severne od hlavného mesta štátu, sa nachádza Fresnilo. Začiatkom 80. rokov sa stalo centrom obchodu s marihuanou, keďže sem po operácii Condor prúdili pašeráci a výrobcovia drog zo Sinaloy. El Chapo prišiel do Zacatecasu v 1984 v sprievode svojho starého priateľa a partnera Artura Beltrana Leivu a tiež bratranca z Latuny. V tom čase obrovské množstvo voľne prepojených gangov vytvorilo rozsiahlu sieť veľkých marihuanových plantáží na severovýchod od Fresnila. Hoci niektoré farmy patrili miestnym obchodníkom s drogami zo Zacatecasu, väčšie operácie boli priamo financované Carom Quinterom a Donom Netom, riadené strednými manažérmi, ktorí pracovali v ich mene. Medzi týmito strednými operátormi v Zacatecase bol rodák zo Sinaloy menom Juan José de Paragosa Morena, ktorého všetci volali El Azul alebo po rusky Modrý, pretože bol taký tmavý aj na Mexiko, že sa zdalo, že jeho pokožka má modrastý odtieň. Bol rodákom z dediny Huaxicoripa, ktorá sa nachádza v údolí vedúcom do rodného mesta El Chapa. Práve na ceste medzi Huaxicoripou a Latunou začal malý Chapo svoju cestu v obchode. El Azul bol takmer o 10 rokov starší ako El Chapo a v tom čase mal v karteli pevné postavenie a autoritu. A paralelne robil kariéru v DFS, ktorá vždy bola hlavným zdrojom politickej ochrany pre obchodníkov z Guadalajary. DFS bola tieňová tajná polícia, ktorá pôsobila ako výkonný orgán režimu a existovala na zabezpečenie politickej stability vlády PRI. Tak ako Félix Gallardo a jeho priatelia ťažili zo svojich väzieb z DFS, aj DFS mala svojich priateľov vo vysokých kruhoch vrátane CIA. Napriek svojmu zjavnému zapojeniu do kriminálnych aktivít, DFS a jej aktíva a kapacity súvisiace s drogami boli užitočné pre americké záujmy v boji proti všade prítomným komunistom. Takmer každý člen Guadalajary sa tak či onak zašpinil so svojimi priateľmi z CIA a Caro Quintero mal dokonca na území americký výcvikový tábor. Takže v 80. rokoch, len niekoľko kilometrov severne od Fresnila, El Azul rozvíjal 2000 hektárovú marihuanovú plantáž. Pod jeho krídlami začali pracovať El Chapo a Arturo Beltrán Leiva, čo znamenalo začiatok dlhého a plodného vzťahu medzi týmito tromi. Pestovanie a spracovanie marihuany a maku boli vždy pracné procesy. Tráva potrebuje priestor na rast a mak sa musí starostlivo rezať, aby sa získal latex. V Zacatecase pracovali skutočné armády robotníkov z Culiacánu a podnikanie išlo hladko. Ale prichádzala nová éra. Éra kolumbijského kokainu, ktorá prinášala mnohé výhody z hľadiska výroby a logistiky. Na manipuláciu s nákladmi bolo potrebných oveľa menej pracovníkov. A do podnikania už nemohol vstúpiť hocikto zo Sinaloy, ako to bolo v minulosti, v časoch mladosti El Chapa. Na to boli potrebné medzinárodné kontakty, ako tie, ktoré Félix Gallardo udržiaval prostredníctvom svojho honduraského priateľa Matu Ballesterosa. Mexičania sa stali prepravcami kokainu pre Kolumbíčanov a tam, kde je kokain, sú aj veľké peniaze. Schéma spolupráce medzi Mexičanmi a Kolumbíčanmi sa stala známou ako mexický trampolín, pretože balíky kokainu prichádzali z Kolumbie, pristávali v Mexiku a pokračovali vo svojej ceste do Spojených štátov. Pre mexických obchodníkov s drogami sa kokain stal skutočnou manou z neba. Žiadne starosti s rastovými sezónami, zavlažovaním a pôdou, len dodávka. Marža na kokaine bola ohromujúca.
Mexickí obchodníci mohli zarobiť desiatkykrát viac ako na vlastnom ópiu a tráve, ktorých móda upadala. A samozrejme, El Chapo nemohol nechcieť vstúpiť do takého lukratívneho odvetvia. V 80. rokoch zažil guadalajarský kartel svoj vzostup a pád. Gallardovo impérium prestalo existovať ako guadalajarský kartel po vražde agenta DEA Kiki Camarenu. Miguel Ángel urobil skutočne osudové rozhodnutie. Rozdeliť svoju organizáciu na plazas, pričom riadenie zveril najlepším z najlepších. V praxi sprivatizoval mexický obchod s drogami a otvoril vlastný distribučný trh, ale poslal aj svoje stvorenie späť do ilegality, aby ho riadili menej známi šéfovia, ktorí sa ešte nedostali do hľadáčika Američanov. Žiadny z nich nebol zapojený do vraždy Camarenu. Nikto nemal dlhú a dobre známu históriu kriminálnej činnosti. Všetci mohli nadviazať nové väzby s mexickým politickým systémom a políciou. A ak zostali na mieste, udržiavajúc svoje oblasti, mohli kontrolovať činnosť ešte prísnejšie. Podľa jednej verzie El Padrino Gallardo zhromaždil hlavných obchodníkov s drogami v krajine v dome v južnom letovisku Acapulco a načrtol svoje plány do budúcnosti. Rozdelenie bolo pomerne jednoduché. Cesta do Tijuany mala pripadnúť bratom Arelánom Félixom. Ciudad Juárez s jeho mimoriadne dôležitými prepravnými trasami do Texasu zostala rodine Carrillo Fuentes. Brat Rafaela Cara Quintera, Miguel, dostal Sonoru, inými slovami kľúčovú trasu cez Arizónu. Na severovýchodnom pobreží Mexika, v Matamorose, Juan García Abrego udržal kontrolu nad všetkými operáciami. Na tomto stretnutí bol prítomný El Chapo. Jemu a El Mayovi bol pridelený sever Sinaloy. Chapo dostal koridor Tecate. Priatelia mali pašovať drogy do Arizony a časti Kalifornie. Pre Chapa bola takáto dôvera skutočným uznaním. Konečne sa stal veľkým bosom, hoci nie takým lukratívnym plaza, ako ten Carrillov, ale predsa. Félix Gallardo vtedy ešte plánoval kontrolovať veľké operácie. Bol to on, kto mal kontakty, takže bol stále šéfom. Ale teraz bolo podnikanie diverzifikovanejšie. 14. apríla 1989 prišiel El Padrino do domu priateľa v Guadalajare na obed so svojím známym vysokým policajným dôstojníkom menom Guillermo Calderoni, kde bol zatknutý. Gallardo je stále vo väzení a naďalej obviňuje Calderoniho zo zrady. Hneď po jeho zajatí začali kolovať fámy, že bol zradený svojimi vlastnými. Začiatkom 90. rokov Chapo nepochybne vydal rozkaz na likvidáciu niekoľkých verných spolupracovníkov a právnikov El Padrina, čo dalo podnet k rozšírenému názoru, že Chapo zradil svojho mentora. Ale El Padrino nikdy nekomentoval takéto domnienky, tvrdiac, že ho zradil skorumpovaný policajt Calderoni. Mexiko sa tak premenilo na skutočný prachový súd. A otázka bola, kto zapáli prvú iskru. Prešli 2 roky od zatknutia El Padrina a v 1991 sa začali vážne konflikty. Príbeh ako vždy je zložitý a kľukatý. Novinár Jesús Blanc Corneo takto opísal začiatok kolapsu. Rigoberto Campas, bývalý agent DFS, sa nezhodol s Donom Shui Labrou, bosom Tijuany, a začal vnikať do Sinaloy, Tijuany, Mexicali, San Luis Rio Colorado a Tecate, čím spôsoboval problémy majiteľom týchto námestí. El Chapo, El Güero Palma Salazar a bratia Arellano Félix sa rozhodli vytlačiť otravného hráča z podnikania a zorganizovali únos Campasa. Hodili ho do drviča. Zázračne prežil hoci bez rúk a pokračoval, ako by sa nič nestalo, vo voľnom pohybe po všetkých územiach, reorganizujúc svoje podnikanie. 1. marca 1991 Arellano a Chapo pozvali Campasa na rozhovor do Tijuany a potom, keď odišiel, na neho nastražili prepad. Na nákladné auto Rigoberta Campasa vystrelili viac ako 600 guliek. Správa bola veľmi jasná. Nikto nemohol vstúpiť do Tijuany bez povolenia Arellana Félixa, El Chapa a El Güera Palmu. Stále boli formálne priateľmi a spojencami, ale ich priateľstvo netrvalo dlho tvárou v tvár pokušenia územnej expanzie. Už koncom 80. rokov verný Chapov spolupracovník menom Camarena Macias kúpil nehnuteľnosti na oboch stranách hranice a začal kopať tunel, ktorý spájal jeho ranč na mexickom území so skladom na americkej strane Arizony. Tunel bol inžinierským zázrakom. Vstup z mexickej strany sa nachádzal v biliardovej miestnosti.
Hrací stôl na hydraulickej plošine bol vchodom, ktorý sa otváral s tlačením skrytého vypínača. V tuneli bol vozík priviazaný k lanu, na ktorom robotníci tlačili tovar približne 60 metrov na sever, na druhý koniec tunela, ktorý sa otváral do skladu na americkej strane, kde ďalšia hydraulická plošina, maskovaná ako odtoková mriežka, ukrývala východ. El Chapo mal skutočný ropovod, ktorý doslova chrlil kokain do Spojených štátov. Čoskoro sa tunel stal hlavnou cestou, ktorou El Chapo posielal kokain do Spojených štátov. Viac ako 3 tony ním prešli každý mesiac. Ale v Sonore prítomnosť Guzmána Loeru si nevšimol len Camarena Macias. Približne od 1986 sa muži El Chapa začali usadzovať v Agua Prieta a okolí, čím ju premenili na jednu zo svojich hlavných základní pozdĺž hranice so Spojenými štátmi. Nachádzajúca v ich kontrolnej zóne bola ďaleko od hraničných priechodov kontrolovaných inými skupinami, ale napriek tomu ponúkala priamu zásobovaciu líniu do Spojených štátov len niekoľko hodín jazdy od Phoenixu a Tucsonu. Tým, ktorý viedol operáciu v Agua Prieta, zahrňal brata El Chapa, Artura Guzmána, prezývaného El Polo, a bratov Beltrána Leivu. Podľa jedného odhadu El Chapo a jeho tím medzi 1989 a 1991 prepašovali 35 tón kokainu cez hranicu do Arizóny. Na doručenie drog na hranicu gang otvoril pristávaciu dráhu v Compass v štáte Sonora, približne 100 míl južne od hranice, kde Arturo Guzmán a bratia Beltrán Leiva boli zodpovední za prijímanie zásielky drog z lietadla, vyloženie tovaru a jeho prepravu na sever na hraničný prechod v Agua Priete. Po predaji nákladov v Arizóne prepašovali hotovosť späť do Mexika. Na uspokojenie náhleho dopytu po hotovosti sa v meste objavilo mnoho zmenární. Mužom zodpovedným za túto rozsiahlu operáciu bol pilot menom Miguel Ángel Martínez, bývalý pašerák, ktorý začal pracovať pre El Chapa v 1986. Martínez prepravil pre El Chapa niekoľko zásielok kokainu z Kolumbie do Mexika. Ale po niekoľkých mesiacoch sa jeho kariéra pilota pašeráka zastavila na štrkovej pristávacej dráhe v štáte Durango, kde Martínez prudko pristál nosom dole. El Chapo prijal incident pokojne, ale už si neželal zverovať svoj život ani svoj drahocenný náklad Martínezovým leteckým schopnostiam. Pán Guzmán mi povedal, že som zlý pilot a že nechce, aby som pre neho naďalej pracoval ako pilot, spomínal neskôr Martínez. Predpokladajúc, že bol prepustený, Martínez poďakoval svojmu šéfovi za príležitosť, ale El Chapo mu povedal, že došlo k nedorozumeniu. Neprepúšťal Martíneza, ale namiesto toho ho povyšoval. Takže Martínez zlyhal pri povýšení ako pilot, ale stal sa kontrolórom leteckej dopravy drog, koordinujúcim nekonečný rad lietadiel prichádzajúcich z Kolumbie a naložených balíkmi kokainu. S bossom komunikoval pomocou vysokofrekvenčného rádia používajúc kódy. Víno znamenalo letecké palivo. Dievčatá boli lietadlá. Dokumenty boli peniaze a drahocenný náklad kokainu nazývali košele. Medzi 1987 a 1991 prichádzali náklady malou flotilou lietadiel, z ktorých každé prepravovalo stovky kilogramov kokainu. Koncom 80. rokov boli hlavnými spojencami Chapovej organizácie v Kolumbii členovia kartelu Cali, rodina Ochoa a Gonzalo Rodríguez Gacha. Pilot Miguel Ángel Martínez často cestoval do Kolumbie, aby sa stretol s Rodríguezom Gachom a ďalšími dodávateľmi. A niekedy sa k nemu pridal aj El Chapo, aby vzdal hold a dodal obchodu osobný nádych. Ale El Chapo a jeho spojenci sa nechceli zastaviť a túžili expandovať, najmä po Escobarových činoch a smrti jedného z najväčších dodávateľov, Rodrígueza Gachu. Začiatkom 1990 nadviazal El Chapo nové obchodné vzťahy, ktoré ho urobili bohatším, než si kedy predstavoval. Jeho novým kontaktom bol mladý kolumbijský obchodník s drogami menom Juan Carlos Ramírez Abadia. Ramírez, ktorý nosil prezývku Čupeta alebo Šlízatko, mal v tom čase len 27 rokov, ale už bol vychádzajúcim vodcom frakcie kartelu Cali, ktorá sa čoskoro stala známou ako kartel Norte del Valle. Títo dvaja sľubní obchodníci sa prvýkrát stretli v hoteli v Mexico City v roku 1990.
Prevládajúca sadzba, ktorú väčšina mexických pašerákov účtovala za prepravu kolumbijského kokainu, bola 37% za každú zásielku. Ale El Chapo prišiel na trh s pevnou dohodou. Neprijal menej ako 40%. Výmenou za dodatočné 3% El Chapo slúbil, že nielenže dokáže prepašovať kokain rýchlejšie ako ostatní pašeráci, ale zaručí aj jeho bezpečnosť, pokiaľ bude pod jeho kontrolou a Šupetovi vráti všetko, čo sa v Mexiku stratí. Chupeta riskoval a nemýlil sa. Za menej ako 1 týždeň muži El Chapa prepravili prvú zásielku 4000 kg z miesta vykládky v Mexiku na miesto určenia v Los Angeles, zatiaľ čo iným obchodníkom to zvyčajne trvalo mesiac alebo aj viac. Odvtedy dali Kolumbíčania mladému Chapovi zo Sinaloa nové meno El Rapido, čo znamenalo rýchly. Kľúčom k rýchlosti El Chapa, k jeho povesti El Rapida, bol práve ten tunel v Sonore. Umožňoval presúvať obrovské množstvo tovaru pod hranicu naraz, namiesto toho, aby sa delili na menšie zásielky, ktoré sa dali prepravovať ukryté vo vozidlách. Po tom, čo sa kokain prepašoval pod hranicu, pracovníci skladu na americkej strane ho balili do skrytých priehradiek aut a kamiónov a prepravovali ho na sever do Phoenixu, centra, z ktorého sa expedoval do distribučných bodov po celej krajine. A vďaka El Chapovým stykom s skorumpovanými mexickými bezpečnostnými silami sa ukázal byť spoľahlivejší ako jeho konkurenti. El Chapo, ešte nezaťažený slávou, si začal užívať plody svojej práce. Vyrastal v chudobe a v prvých rokoch mu relatívna anonymita umožnila, aby chudobný chlapec z Latuny videl svet. Používajúc početné falošné pasy, El Chapo spolu s Martinezom cestoval po celej Latinskej Amerike a podnikaním aj pre potešenie navštívil juhovýchodnú Áziu. El Chapo dokonca išiel do Švajčiarska, aby si nechal vstreknúť kmeňové bunky. Chcel zostať mladý čo najdlhšie. El Chapo vlastnil dom v Acapulcu v hodnote $10 miliónov. Na svojom ranči v Guadalajare vybudoval zoologickú záhradu a naplnil ju levmi, tigrami, pantermi a jeleňmi. Majetky Chapovej organizácie boli roztrúsené po celom Mexiku. V mnohých dôležitých mestách existoval systém úkrytov. Vo vnútri každého domu sa často nachádzali desiatky samopalov, granátov a tisíce nábojov. Chapo získal aj ranče po celom Mexiku, ale predovšetkým v Sinaloe, Sonore, Chihuahue a Durangu. Tam miestni Comeros pestovali mak a marihuanu. Chapo rád delegoval právomoci, aby si mohol užívať svoje bohatstvo, bez toho, aby sa staral o detaily každého obchodu s drogami. Nábor personálu prebiehal lokálne prostredníctvom dôveryhodných osôb. Nováčik bol predstavený miestnemu bossovi. Boss potom podával správy ďalšiemu bossovi a tak ďalej po hierarchickom rebríčku. Chapo zostal vždy v tieni a len málo ľudí sa s ním stretlo osobne. Ľudia v Chapových bunkách zostávali väčšinou na mieste, dohliadali na operácie vo svojej oblasti a hlavnou úlohou bolo prijímať, chrániť a distribuovať Chapové drogy do ďalších článkov reťazca. Zabíjali aj na príkaz svojho šéfa. Hoci pracovali pre Chapa, niekedy si mohli aj privyrobiť, zorganizovať napríklad krádež aut a obchod s falšovaným tovarom. Kým pracovníci nepriťahovali pozornosť, ich činnosti im boli odpustené. Aj v Sinaloe sa Chapo nebránil malému privyrobeniu. Zdá sa, že každému dovolil pracovať, pokiaľ mu platili hold. Všetky akcie, prijímanie nákladov a hotovostných transakcií, nezaplatené dlhy boli zaznamenané v účtovných knihách. Operátorom buniek boli poskytované falošné identifikačné doklady a niekedy aj obrnené vozidlá. Zvyčajne komunikovali rádiom. Neskôr sa začali používať mobilné telefóny. Chapo korumpoval vysokých úradníkov telekomunikačných spoločností, aby zabezpečil, že telefóny používané jeho mužmi sa neobjavia v centrálnej databáze. Každý člen organizácie dostal mobilný telefón a kód, pomocou ktorého sa mohol identifikovať. Tím El Chapa prepravoval desiatky tisíc kilogramov kokainu ročne, ktorého trhová hodnota dosahovala stovky miliónov dolárov, pričom si pak do vrecka bral zisk 4 kg z 10. A Martinez odhadol, že 95% z toho prešlo tunelom. Ale Agua Prieta bolo malé mesto a čoskoro miestni colníci počuli o podozrivých aktivitách okolo skladu Camarenu Maciasa.
9. mája 1990 federálni agenti na predmestí Phoenixu zatkli kamión naložený kokaínom a podarilo sa im ho spojiť so skladom. 17. mája colníci vykonali prehliadku a objavili tunel. Martinez si potom spomínal, ako po razii dostal telefonát od šéfa. El Chapo bol zúrivý, že jeho hlavná pašerácka cesta bola odhalená spolu s miliónmi dolárov v kokaíne. A myslel si, že uhádol, kto by mohol byť vinník, pričom netušil o colnom dohľade. Existuje mnoho príbehov o tom, ako El Chapo zabíjal zamestnancov a kruto trestal za drobné priestupky. Ale mnohé z nich sú ťažko overiteľné. On samozrejme s rastom organizácie začal presadzovať disciplínu násilím, ale v tom čase mohol byť prekvapivo zhovievavým šéfom. Hoci bol El Chapo na kamarenu Maciasa nahnevaný, dovolil mu utiecť, čím mu zachránil život. Federálni agenti, ktorí objavili tunel, boli ohromení jeho zložitosťou. A napriek svojej krátkej životnosti sa tunel pre El Chapa ukázal ako cenný experiment. Nebol to jeho posledný tunel. Ale v obchode s drogami si nemožno odpočinúť na Vavrínoch. A v tom momente mal El Chapo problém. Mal príliš veľa kokainu, aby ho spoľahlivo presúval v kamionoch, ktoré prechádzali legálnymi vstupnými prístavmi. Meškanie hrozilo poškodením povesti El Chapa u Kolumbíčanov, a nie len u nich. Rastúce ambície Chapa a jeho tímu nemohli zostať nepovšimnuté u tých, ktorých pokrstil za kráľov Félix Gallardo. Bratia Arelanovci boli prví. Vydali rozkaz zabiť Elmaja Zambadu, ktorý pašoval kolumbijský kokaín cez Tijuánu, ale z nejakého dôvodu neplatil majiteľom Plazy, pričom im podľa výpočtov brata Ramóna dlžil 20 miliónov dolárov. Arelanovci ho obvinili a hoci on dlh priznal, vyhlásil, že nemá peniaze, no obchod neprestal. Nahnevaný Ramón nariadil jeho zabitie v 1990, ale El Mayo utiekol a pridal sa k organizácii vedenej El Chapom. Dlh medzi tým narástol, takže do ringu vstúpila Tijuana proti Sinaloy. A tu sa mnohí výskumníci zhodujú, že práve El Chapo bol zodpovedný za začiatok vojny. Konflikt medzi Sinaloa a Tijuanou potrvá takmer do konca prvého desaťročia tohto storočia. Takmer 2 desaťročia bude násilie prítomné predovšetkým v Dolnej Kalifornii, najmä v meste Tijuana, a rozšíri sa aj do Jalisca a Sinaloy. Začiatkom 1990 El Chapo poslal mužov, aby vnikli do Tijuany, aby získali späť body. Reakcia Ramona Arellana, ktorý viedol ozbrojené krídlo, bola rozhodná. V reakcii na to najal skupinu vrahov z gangu 31. ulica zo San Diega. Zadržali, popravili a hodili 6 bojovníkov zo Sinaloy na cestu. Krátko na to Ramon poslal svoju skupinu, aby umiestnila bombu do auta v Culiacáne, blízko bezpečného domu El Chapa, kde sa mal nachádzať El Mayo. Neboli žiadne obete ani zranenia, ale varovanie bolo veľmi jasné. V októbri toho istého roku sa sám Ramón s pomocou 2 svojich verných mužov pokúsil zabiť Chapa, keď šoféroval po ulici v Guadalajare. Guzmánove skúsenosti a znalosť mestských uličiek mu umožnili zachrániť sa. Po atentáte Benjamin Arellano osobne zavolal Chapovi, aby prisahal, že o útoku nevedel a že dohody medzi nimi sú stále pevné. A 8. novembra 1990 El Chapo zaútočil. 2 z bratov Arellana Félixa, Francisco Javier a Ramón, sa vybrali do pobrežného letoviska Puerto Vallarta v štáte Jalisco, aby si oddychli. Večer išli do obľúbenej diskotéky Kristína, kam vtrhlo 15 Chapových mužov. Všimnúci Arellanovcov začali strieľať do všetkých smerov. Telesná stráž bratov opetovala paľbu a nasledovala prestrelka. Francisco a Ramón sa zázračne dokázali ukryť, ale tej noci zomrelo 6 ľudí, vrátane náhodných návštevníkov klubu. Vzájomné útoky pokračovali až do polovice mája 1999, keď do Guadalajary dorazil ďalší tím sikáriov vedený Franciscom Javierom Arellanom Félixom. Chapo bol veľmi opatrný a bratom Arellana Félixa sa nikdy nepodarilo dosiahnuť svoj cieľ. Po niekoľkých dňoch hľadania Chapa sa Francisco Javier a vrahovia rozhodli vrátiť domov. 24. mája sa Javier registroval na spiatočný let do Tijuany, keď počul správu. Chapo sa nachádzal na parkovisku letiska, chystal sa nastúpiť na popoludňajší let do Puerto Vallarty.
Banditi okamžite vybehli, našli Chapa a začali strieľať. Chapova skupina opetovala paľbu. Arelanovci si všimli auto, o ktorom si mysleli, že patrí Chapovi. Biely Mercury Grand marky. A po otvorení dverí začali zaplavovať interiér guľkami. Ale v tom aute nebol Chapo, sediaci v tmavozelenom bujku sedan nedaleko. V Mercury Grand bol kardinál Juan Jesus Posadas Ocampo, arcibiskup Guadalajary. Uprostred chaosu a zmätku sa Chapo úspešne vzdialil z miesta činu, nasadol do taxíka a zamieril na bezpečné miesto. Kardinál zomrel na mieste na 14 strelných zranení. Medzi tým si Francisco Javier Arellano Félix sadol do prvej triedy lietadla do Tijuany a odletel. Skutočnosť, že Chapo unikol svojim vrahom, nezmenila tvár drogovej vojny, ale náhodná alebo aj úmyselná smrť kardinála Posadasa Ocampa zmenila všetko. Štát vypísal odmenu $5 miliónov na hlavu Joaquina Guzmana Loeru. Chapo utiekol do Mexico City a zostal tam 2 dni. Tam sa stretol so svojím spolupracovníkom, ktorému odovzdal približne $200 miliónov na zabezpečenie rodiny v prípade zatknutia. Inému dôverníkovi odovzdal približne rovnakú sumu na zabezpečenie stabilného fungovania organizácie. Potom bol prevezený do južného Chiapasu, kde Guzmán Loera niekoľko mesiacov predtým vytvoril sieť pre svoje drogové operácie v Guatemale. Z tohto dôvodu po príchode kontaktoval podplukovníka guatemalskej armády. Chapo zaplatil podplukovníkovi $1 200 000. Na oplátku sa narkobarón a jeho komplici, 4 muži a Chapova priateľka, mohli ukryť v Guatemale. Chapo mal aj falošný pas. Teraz cestoval pod menom Jorge Ramos Pérez. 31. mája, len týždeň po streľbe na letisku v Guadalajare, polícia dostala informácie, že Chapo sa nachádza v Guatemale. Boli tam poslaní vojaci a federálni agenti. Za úsvitu 9. júna guatemalské jednotky obklúčili oblasť, kde sa Chapo a jeho komplici ukrývali, zatli ho a odovzdali Mexičanom na poludnie v ten istý deň. Chapa zradili. V tom čase bol tlak zo strany Spojených štátov a účasť na zahraničných protidrogových operáciách na vrchole. Americké špeciálne jednotky a kolumbijskí vojaci sa blížili k Pablovi Escobarovi v Medellíne. Bol zabitý v decembri 1990. Výmena informácií medzi krajinami Strednej a Južnej Ameriky, Mexikom a Spojenými štátmi dosiahla bezprecedentné úrovne. To môže vysvetľovať, prečo boli Guatemalčania ochotní ignorovať dohodu uzavretú s Chapom a zatknúť ho. Mexičania tvrdili, že len takáto spolupráca umožnila zajatie. Ako náhle sa dostal do rúk mexickej armády, Chapo začal hovoriť, odkryl svoje kontakty v Kolumbii a rozsah svojej korupčnej siete v Mexiku. Krátko po zatknutí bol jeden z ním menovaných úradníkov nájdený mŕtvy a ďalší bol zatknutý. El Chapo hovoril aj o bratoch Arellano Félix. Ak bol neúspešný pokus o život El Chapa určujúcim momentom 1990, jeho odhalenia armáde o bratoch Arellano Félix zničili tajné väzby medzi kartelmi, ktoré sa už nikdy neobnovili. Bratia sa stali aj hlavnými verejnými nepriateľmi. Francisco Arellano Félix, starší brat, bol zajatý 4. decembra 1990. Bol uväznený vo väzení s maximálnou ostrahou. Ostatní bratia Arellano Félix opätovali útok, ale tento raz bez zbraní. Poslali list pápežovi, v ktorom vysvetlili svoju verziu udalostí v Guadalajare, tvrdiac, že vrahovia boli Chapovi militanti, ktorí si kardinála pomýlili s Ramonom Arellanom Félixom. Stret medzi El Chapom a bratmi Arellanom Félixom rozpútal vojnu, ktorá sa odvtedy rozšírila na celoštátnej úrovni. Mexický obchod s drogami už nikdy nebol riadený súdržnou skupinou priateľov a rodinných príslušníkov pochádzajúcich zo Sinaloy. Spory sa už takmer nikdy neriešili za rokovacím stolom. Riešili sa prelievaním krvi. Kolúzia jedného kartelu s úradmi s cieľom vytlačiť iný kartel by sa stala bežným javom. Hlavní aktéri, kartely Sinaloa, Tijuana, Juárez a Golfo, by verbovali nové skupiny vykonávateľov pre svoju špinavú prácu a tí by zasa zradili svojich bývalých šéfov, keď okúsili moc. Už nikdy by mexický drogový priemysel nebol len zločineckým podnikom. Odteraz by to bolo zabíjaj alebo budeš zabitý. Temný a chaotický svet nedôvery, mytológie a peňazí podľa niektorých odhadov $40 miliárd ročne.
Udalosti z 1999, vojna s Arelanovcami, zatknutie, stret na letisku definitívne povýšili Chapa na nesporného a nemilosrdného vodcu. V nasledujúcich 2 desaťročiach jeho povesť rástla. Aj vo väzení sa jeho status zvyšoval, keďže sa široko šírili príbehy o tom, ako žil ako kráľ za mrežami a pozdĺž juhozápadnej hranice Spojených štátov sa objavovali nové tunely. Takže Joaquín Guzmán Loera bol uznaný vinným z obchodovania s drogami a korupcie a odsúdený na 20 rokov väzenia. O rok neskôr bol odsúdený aj za vraždu arcibiskupa, hoci iný sudca neskôr toto rozhodnutie zrušil. S výnimkou Francisca Arelána Félixa, zatknutého v decembri 1990 v Tijuane, mali ostatní Arellano Félix väčšie šťastie a väčšine z nich sa podarilo uniknúť odmene za ich hlavy. Boli však nútení skrývať sa mnoho rokov po streľbe v Guadalajare. Uväznenie El Chapa nemalo veľký vplyv na vojnu, ktorá pokračovala. A zatiaľ, čo vojna zúrila vonku, Chapo sa začal usadzovať vo väzení. Hneď po príchode do Puente Grande, väznice s maximálnou ostrahou na okraji Guadalajary, začal míňať peniaze doprava a doľava, korumpujúc každého, koho mohol, aby si zabezpečil pohodlie. Napríklad väzenský kuchár dostával značnú sumu $1000 mesačne za prípravu špeciálnych jedál a stráže zarábali $4000. El Chapo mal vždy neukojiteľný sexuálny apetít a to sa nezmenilo počas jeho zadržiavania v Puente Grande, kde organizoval manželské návštevy so svojimi manželkami a často trávil čas vo väzenskom ženskom krídle. Ale samozrejme plány El Chapa nepočítali s tým, že jednoducho zhnie vo väzení. El Chapo musel zabezpečiť, aby jeho záležitosti mimo väzenia prebiehali hladko. Jeho vonkajším kontaktom sa stal verný Miguel Ángel Martínez. Hneď po streľbe na letisku v Guadalajare Martínez utiekol do Európy, kde zostal približne 6 týždňov, kým sa situácia v Mexiku neupokojila. El Chapo bezpodmienečne dôveroval Martínezovi a dal mu mnoho pokynov. Konkrétne mal sa stretnúť s El Azulom a dohodnúť predaj veľkej zásielky. Na stretnutí Martínez zistil, že k El Azulovi sa pridal aj Amado Carrillo Fuentes. Hmotnosť tovaru, ktorý Chapo chcel predať a to čo najrýchlejšie, činila približne 3 tony. Všetko to bolo uskladnené v skladoch. Martínez si spomínal, že El Azul bol ohromený takouto váhou. Vyvalil oči a povedal: "Desíš ma všetkými týmito číslami", spomínal Martínez. Azul si vyžiadal čas na premyslenie. Tak sa Martínez dozvedel, že priateľstvo je priateľstvo, ale peniaze sú peniaze aj v obchode s drogami. El Azul a El Chapo samozrejme boli starí priatelia a často spolupracovali, ale táto zásielka bola príliš veľká. A Paragosa Morena musel všetko vypočítať, aby sa rozhodol, či sa oplatí riskovať kvôli priateľstvu s El Chapom, o ktorom sa začalo hovoriť, že je odpísaný. Avšak po stretnutí s Arturom Guzmanom Azul súhlasil s prepravou zásielky, ale keď náklad cestoval na sever v Melasovom vagóne, DEA ho zadržala na hraničnom priechode Mexikali. V Kolumbii sa dodávatelia El Chapa začali obávať. Chupeta, šéf kartelu Valle del Norte, bol zúrivý. V priebehu niekoľkých mesiacov bol jeho hlavný klient v Mexiku zatknutý a mexické a americké úrady zhábali viac ako 10 tón ich kokainu. Situáciu vyriešil Arturo Guzmán telefonátom, sľubujúc, že mexická strana škodu plne nahradí. Na strane El Chapa zostali ešte bratia Beltrán Leiva a El Güero Palma, ale El Güero nezostal dlho na slobode. 23. júna 1955 išiel na svadobnú oslavu, keď sa jeho lietadlo zrútilo. Podľa agenta DEA, ktorý videl fotografie nehody, bol zázrak, že niekto prežil. Palma bol zajatý, keď vážne zranený vychádzal z džungle v sprievode federálnej polície. Čoskoro sa pridal k El Chapovi, pretože na neho už bol v Mexiku dávno vydaný zatýkač za obchodovanie s drogami. Keď boli El Chapo a El Güero vo väzení a bratia Arellano Félix na úteku, ťažisko obchodu s drogami sa presunulo do Juárezu pod kontrolu Amada Carrilla Fuentesa. V polovici 90. rokov bol jedným z najvplyvnejších obchodníkov s drogami v Mexiku. Každoročne prepravoval nespočetné tony kokainu cez hranicu a vlastnil takú moc, že mnohí novinári v Mexiku sa neodvážili ani len vytlačiť jeho meno. S Amadom pracovali aj verní spojenci El Chapa ako El Mayo a El Azul.
Preto, keď medzi klanom Arellano Félix a tímom Amada, vrátane zvyškov skupiny El Chapa, začal celkom predvídateľný spor, to El Chapovi sťažilo udržiavanie kontaktov s jeho ľuďmi vonku. Martínez, ktorý ho navštívil približne 6 mesiacov po zatknutí v 1990, už nemohol ísť osobne kvôli militantom Arellano Félix, ktorí sa ukrývali v Guadalašare. El Chapo mal mobilný telefón, ale keď potreboval prenášať dôležité správy bez obáv z odposluchu, bol nútený spoliehať sa na švagra, ktorý ho navštevoval. V tom období sa vonku, v Mexiku aj v Spojených štátoch odohrávali politické zmeny. V 1992 obsadil Biely dom Bill Clinton, prvý demokrat za 12 rokov. Clintonová administratíva v otázkach drog a kriminality do značnej miery udržiavala status quo a zachovala postoj Reaganovej a Bushovej administratívy k totálnej vojne proti drogám. DEA a drogová vojna Spojených štátov sa zmenili v rokoch, ktoré uplynuli odvtedy, čo agenti v utajení ako Kiki Camarena pustošili Mexiko s malou podporou. Sovietsky zväz v tom čase prestal byť hrozbou pre Ameriku a uvoľnené sily bolo treba niekam nasmerovať. DEA sa stala mocnou a vplyvnou organizáciou s veľkým počtom technických a ľudských zdrojov. 2. júla 2000 sa ľudia v Mexiku zapísali do histórie, keď zvolili Vicenta Foxa Quesadu za svojho ďalšieho prezidenta. Bolo to prvýkrát od 1929, čo prezidentský úrad neobsadil PRI ani jeho predchodcovia. Zdalo sa to ako závan čerstvého vzduchu pre krajinu. Rast demokratických volieb a úspešných opozičných strán v Mexiku bol nepochybne skutočným prelomom pre obyčajných občanov. Pre obchodníkov s drogami to však znamenalo niečo úplne iné. Siete, budované 10 ročia medzi nimi a vládou pery sa rúcali. A teraz pre úspešnú prácu bolo potrebné prehodnotiť ich metódy. Stále viac obchodníkov s drogami pretrhalo svoje väzby so štátnymi mocenskými štruktúrami, ktoré im poskytovali ochranu a začali vytvárať vlastné. Stále viac obchodníkov začalo vytvárať súkromné milície a otvorenejšie bojovať proti svojim konkurentom, namiesto toho, aby sa spoliehali na skorumpovaných policajtov a vojakov, ktorí by zatkli ich rivalov. Krajina bola na prahu jedného z najtemnejších období svojej histórie, éry rozsiahleho násilia a chaosu, z ktorej sa ešte stále nevymanila. Ale keď Fox nastúpil k moci 1. decembra 2000, nič z toho nebolo známe. Nádej na úsvit Mexika bola silnejšia ako kedykoľvek predtým. Menej ako 2 mesiace na to El Chapo tieto nádeje premenil na výsmech. Po 8 rokoch vo väzení sa El Chapo Guzmán rozhodol, že už nechce byť za mrežami. Takže 19. januára 2001 vyšiel von a nikto ho nepovažoval za vhodné zastaviť. Ale poďme po poriadku. V apríli 1999 prišiel do Puente Grande nový tím strážcov a administrátorov pod vedením Dámasa Lópeza Núñeza. Keď prišiel Dámaso López, El Chapo okamžite začal nového zástupcu riaditeľa bezpečnosti zasypávať peniazmi a darčekmi. Keďže mal Dámasa a jeho mužov pod kontrolou, El Chapo mohol komunikovať slobodnejšie ako kedykoľvek predtým so svojimi spojencami, ktorí pracovali na tom, aby ho udržali v hre a mal prístup prakticky ku každému predstaviteľnému luxusu. Zlepšilo sa aj jeho právne postavenie. Keď sudca zrušil odsúdenie za vraždu arcibiskupa, tlač špekulovala, že možno nebude vo väzení dlho. Vláda sa však snažila takéto špekulácie potlačiť. V skutočnosti El Chapo nepotreboval pomoc súdneho systému, pretože už dávno pripravoval pôdu pre svoje oslobodenie. Svoj útek naplánoval s úzkym okruhom komplicov. K pokusu o útek El Chapa viedlo niekoľko udalostí. Poprvé, v septembri 2000 Dámaso López odstúpil zo svojho postu uprostred rastúcich fám o vyšetrovaní korupcie vo väznici. Jeho rezignácia hrozila, že El Chapa ponechá bez prístupu k jeho obvyklému životnému štýlu a neustálej komunikácii s kolegami. Potom, začiatkom januára, nový prezident Vicente Fox nariadil vyšetrovanie korupcie v Puente Grande. V reakcii na Foxovo nariadenie úradníci nariadili preloženie El Chapa a ďalších známych obchodníkov s drogami do iného krídla väznice. A Chapo pochopil, že veci naberajú zlý spád. Nakoniec, deň pred útekom El Chapa sa stala najstrašidelnejšia udalosť.
18. januára 2001 najvyšší súd Mexika rozhodol, že vydávanie väzňov ako El Chapo bude pokračovať pod podmienkou, že Spojené štáty slúbia, že nebudú popravení. Od čias Pabla Escobara bolo jediné, čo narkobarona skutočne desilo – zhnitie v americkom väzení. Chapo usúdil, že je čas ukončiť jeho väznenie. 19. januára okolo 18. hodiny strážca El Chiito priviezol vozík s práčovňou k cele El Chapa. El Chapo sa dovnútra preplazil, ukryl sa medzi hromadou plachiet a prikrývok. Ako náhle bol jeho malý pasažier dobre ukrytý, El Chiito začal nervóznu cestu z cely k bránam väznice, zatiaľ čo El Chapo zadržiaval dých pod plachtami. Puente Grande je rozdelené do 8 rôznych bezpečnostných blokov, každý oddelený od ostatných kontrolnými stanovišťami, nazývanými kosoštvorce. Štvorstranné sklenené oplotenia, v ktorých sedel strážca a otváral zamknuté dvere na každej strane kosoštvorca s tlačením tlačidla. Aby sa dostal k bránam väznice, El Chiito musel previesť vozík s práčovňou cez niekoľko týchto kosoštvorcov. Pri každom kosoštvorci El Chapo počul ľahké cvaknutie otvárajúcich sa dverí, vediac, že je o krok bližšie k slobode. Po prejdení všetkých kosoštvorcov El Chiito s vozíkom zamieril rovno k svojmu autu. A potom sa El Chapo vymotal z hromady špinavej bielizne, vystúpil z vozíka a ponoril sa do kufra. Zatvoriac veko kufra, Chiito si sadol za volant a čo najtichšie jazdil k poslednému kontrolnému bodu, kde stál strážca pri zdvíhacích kovových bránach. Poslednej bariére medzi El Chapom a slobodou. Strážca rýchlo skontroloval interiér auta a pokynul svojmu kolegovi bez toho, aby skontroloval kufor. Čoskoro Chiito sledoval, ako sa väzenie vzdialuje v spätnom zrkadle. V knihe Narcoland spisovateľka Anabel Hernández tvrdí, že príbeh s vozíkom na bielizeň bol fikcia, vymyslená po úteku, aby zakryla skutočný príbeh, totiž, že El Chapo jednoducho vyšiel z dverí väzenia. Avšak teória o vozíku na bielizeň, ktorá bola opakovane rozprávaná v súdnych svedectvách rôznych bývalých komplicov El Chapa, nikdy nevyvrátila skutočnosť, že El Chapovi sa podarilo uniknúť z Puente Grande kvôli rozsiahlej korupcii. Takže by to mohla byť aj pravda, bez ohľadu na to, či El Chapa odviezol El Chiito, alebo El Chapo vyšiel po vlastných v ukradnutej strážnej uniforme, bola to jeho schopnosť podplatiť správnych ľudí, čo mu umožnilo utiecť. Vyše 500 policajtov sa vydalo na prenasledovanie po celom štáte Jalisco, hľadajúc Joaquina Guzmana Loéru, ale ten akoby sa vyparil vo vzduchu. Pre prezidenta Foxa bol útek ako úder do žalúdka. Bol to dôkaz, že korupcia prenikla na všetky úrovne systému trestného súdnictva a politického života jeho krajiny. Opakovane sa objavovali fámy a obvinenia, že úradníci administratívy Vicenta Foxa pomohli zorganizovať útek El Chapa, údajne ako súčasť plánu na návrat k dňom federálnej kontroly nad obchodom s drogami. Niektorí novinári priamo obvinili Foxa z podpory návratu El Chapa k moci, čiastočne poukazujúc na rýchly koniec bratov Arellana Felixa po jeho oslobodení ako potvrdzujúci, hoci nepriamy dôkaz. V skutočnosti mnohé dôkazy, nájdené už v našej dobe, spájajú administratívu s Chapom a Mayom neviditeľnými níťami korupcie. Ale ako vždy v Mexiku je nemožné nič s istotou dokázať. Chapo medzi tým po úteku úspešne dorazil do dočasného úkrytu v štáte Querétaro, odkiaľ ho helikoptérov vyzdvihol El Mayo a potom sa autom vydali do Mexico City. Keď vstúpili na predmestie hlavného mesta, vopred pripravený policajný sprievod mestských policajtov a federálnych agentov zastavil na oboch stranách auta, aby sa drahocenný pasažier dostal do cieľa v poriadku a bezpečí. Po príchode do domu v prestížnej rezidenčnej štvrti Lomas začali El Mayo a El Chapo plánovať budúcnosť. Museli odstrániť konkurentov. Chceli to urobiť rukami DEA. Faktom je, že už v 1996 Chapo prostredníctvom zložitej schémy kontaktoval v Puente Grande agenta s priezviskom Bond, aby udal nenávidených Arellanovcov a Palmu, ktorý cítil moc počas Chapovho väznenia, sa pokúsil stať sa šéfom. Tento raz prostredníctvom rovnakej zložitej schémy, do ktorej bola zapojená jeho druhá manželka Griselda, ktorá zjavne túžila po americkom víze, sa Arturo Guzmán alias El Pollo skontaktoval s Bondom.
Ale pod tlakom bol El Polo nútený byť zatknutý a Chapo sa niekoľko rokov snažil oslobodiť svojho brata, ktorý o 3 roky neskôr, 31. decembra 2004, bol aj tak zabitý vo väzení ako pomsta proti El Chapovi. V týždňoch a mesiacoch po jeho úteku usporiadal El Chapo sériu stretnutí so svojimi spojencami. Boli prítomní niektorí z najstarších priateľov a partnerov El Chapa, vrátane Maja Zambadu, jeho brata El Reya, bratov Beltrán Leivu a Juana José El Azula de Paragosu Morenu, ako aj Ignacia Nacha Coronela. Postavenie El Chapa bolo neisté. Bratia Arellano Félix napriek všetkým jeho snahám stále ovládali Tijuanu a mdlá vojna občas prepukla počas 8 rokov, ktoré strávil vo väzení. Amado Carrillo Fuentes zomrel. A hoci jeho brat Vicente Carrillo Fuentes alias El Vicere stále ovládal Juárez, vzťahy Federácie Sinaloa s mladším Carrillom boli chladné. A čo je horšie, El Chapovi dochádzali peniaze. Napriek jeho lojalite, El Mayo nebol najšikovnejším manažérom počas pobytu El Chapa vo väzení. A impérium, ktoré ovládal v čase jeho zatknutia v 1990, sa výrazne zmenšilo. Beltrán Leiva mu ponúkli obrovskú pomoc počas jeho väznenia, ale on nechcel pre nich pracovať, chcel všetko riadiť sám. Na jednom z prvých stretnutí na ranči El Maya ten jasne vyjadril svoju plnú podporu El Chapovi. Som s tebou na 100%, povedal El Mayo. Pomôžem ti so všetkým, čo potrebuješ a každý kilogram kokaínu, ktorý dostanem z Kolumbie, ti dám polovicu. Takže zatiaľ sa o seba staraj a zostaň ukrytý. A našli najbezpečnejší úkryt v celom Mexiku. Bol to samozrejme Sinaloa. Keď sa El Chapo v 2001 vrátil do Latuny a začal budovať svoje impérium, bol posadnutý pomstou. Ramón Arellano Félix bol prvý na jeho zozname. Policajti pracujúci pre El Maya ho vystopovali v Mazatlane 10. februára 2002, keď sa ho pokúšali zastaviť na ulici. Ramón začal strieľať na policajtov a utiekol, potom sa pokúsil utiecť. Policajti ho zastrelili na ulici, jeden z najhľadanejších mužov Mexika po El Chapovi. Ramón mal pri sebe falošné doklady a deň po jeho zabití sa niekto objavil v Márnici a uniesol jeho telo. Ramónova identita bola potvrdená až potom, čo vyšetrovatelia zoškrabali trochu jeho krvi z chodníka a vykonali DNA test. Ďalší bol Benjamín Arellano Félix. V spolupráci s DEA mexická polícia takmer vystopovala Benjamína, sledovala jeho dcéru, ktorá sa liečila v Spojených štátoch a našla ho sledovaním telefonátov. 9. marca 2002 polícia vtrhla do domu, kde sa nachádzal Benjamín a bezpečne ho vzala do väzby. Takto sa vodcovia rodiny Bosov z Tijuany stiahli z pódia. Ostatní členovia rodiny zostali silou v Tijuane po mnoho rokov, ale nikdy nedosiahli rovnakú úroveň moci a nikdy nepredstavovali rovnakú hrozbu pre El Chapa a jeho spojencov. So svojou základňou v Sinaloa teraz El Chapo dohliadal na rekonštrukciu a reštrukturalizáciu svojho impéria a impéria El Maya, aliancií rôznych gangov a frakcií, ktoré nazývali federáciou. Na stretnutí, ktoré sa konalo začiatkom 2002, sa El Chapo, El Mayo a ďalší stretli s mladším bratom Amada Carrilla a dohodli sa, že budú naďalej spolupracovať. Osobitný záujem pre El Chapa, El Maya a rodinu Carrillo Fuentes bola spoločná trasa, ktorú obchodníci používali na pašovanie kokaínu vlakom do Texasu a potom do Chicaga. El Chapo a jeho spojenci prepravovali kokaín do Spojených štátov po železnici už od konca 80. rokov. Okolo 1996 El Mayo a rodina Carrillo Fuentes prenechali kontrolu nad trasou obchodníčke menom Tirsa Martínez Sánchez. Čoskoro Tirsa koordinovala tonové náklady patriace rodine Carrillo Fuentes, El Mayovi, Beltránovi Leivovi a El Chapovi, ktorý naďalej kupoval podiely v nákladoch z väzenia. Trasa poskytovala relatívne bezpečný spôsob pašovania veľkých objemov drog cez hranicu. Nech boli Chapové tunely akokoľvek inovatívne, presun produktov cez ne si vyžadoval komplexnú logistiku s účasťou veľkého množstva pracovníkov. Vlaky naopak vyžadovali menej úsilia a jeden vagón s tajnou priehradkou mohol pojať 1,5 tony kokaínu. S minimálnou inšpekciou prešiel vlak hranicu z Nuevo Lareda v Tamaulipase do Lareda v Texase.
Z Lareda vlaky smerovali na sever, do Chicaga alebo New Yorku, kde sa cisterna vyložila v sklade prenajatom na meno fiktívnej spoločnosti. Okrem tajnosti a veľkých objemov ponúkala dodávka kokainu na sever nákladnými vlakmi ďalší bonus. Keďže náklady boli zapečatené v tajných priehradkách, muži El Chapa nepotrebovali významnú prítomnosť v oblastiach, ktorými drogy prechádzali. Neboli tam sklady na vyloženie nákladov a preto nevidel potrebu platiť daň nikomu, kto kontroloval tento konkrétny hraničný prechod. Presne ako na začiatku 90. rokov v Tijuane, El Chapo sa rozhodol začať posielať zásielky kokainu cez hraničné prechody Nuevo Laredo a Matamoros v severovýchodnom štáte Tamaulipas. Týmto spôsobom ignoroval moc tzv. Kartelu Golfo, ktorý kontroloval plazu v Tamaulipase. Chapo sa stretol so skupinou vrahov, v tom čase oveľa lepšie organizovaných a pripravených prelievať krv. Skupina, všeobecne známa ako Kartel Golfo, vznikla v 30. rokoch ako pašerácka organizácia. Bola vytvorená Juanom Nepomucenom Guerrom. Guerrov synovec Juan García Abrego prevzal opraty v 70. rokoch, využívajúc boom marihuany a dlhodobo zavedené pašerácke trasy svojho strýka. Bol to jeden z najsilnejších nezávislých klanov v Mexiku a bola to jediná frakcia, ktorá nebola zo Sinaloy. García Abrego nadviazal najúžšie vzťahy s prezidentskou administratívou a počas legendárneho rozdelenia plaza s Gallardom si García Abrego udržal tú svoju. Bol rešpektovaným členom komunity, ktorého názor sa bral do úvahy. Je známe, že Abrego dovolil kartelu Guadalajara prepravovať drogy cez jeho územie a Gallardo rešpektoval jeho moc. DEA odhadla, že sieť Garciu Abrega generovala až $10 miliárd zisku ročne. Vojenským asistentom Garciu Abrega bol muž menom Osiel Cárdenas Guillén, ktorého prezývka Vrah priateľov naznačuje, ako získal a udržal moc. Cárdenas čakal na vhodnú príležitosť, aby si prisvojil moc a čoskoro sa takáto príležitosť naskytla. García Abrego udržiaval úzke väzby s prezidentom Carlosom Salinasom, ale nasledujúca administratíva bola voči nemu menej tolerantná a vydala na neho zatýkač. Federálni agenti zatkli Garciu Abrega v roku 1996 a bol rýchlo vydaný do Spojených štátov, kde si v súčasnosti odpikáva 11 po sebe nasledujúcich doživotných trestov. Po krátkom boji o moc prešla kontrola nad sieťou Golfo na vraha priateľov. Zatiaľ, čo García Abrego a jeho strýko boli rešpektovaní ľudia s väzbami, Cárdenas Guillén bol skromného pôvodu a nemohol sa spoliehať na rodinné väzby pri presadzovaní svojej vôle a udržiavaní poriadku. Aby ovládol svoje územie, potreboval armádu. Prvým veľkým žoldnierom Cárdenasa bol bývalý vojak Arturo Guzmán de Cena. Prišiel do Tamaulipasu v 1996, pričom si vzal kódové označenie Z1 na počesť rádiovej frekvencie, ktorú používala jeho špeciálna jednotka. Svoj nový tím vykonávateľov nazval Los Zetas. Postupom času sa Zetas oddelili od kartelu Golfo a stali sa jednou z najnásilnejších organizovaných zločineckých skupín, aké kedy Mexiko videlo. Ale začiatkom 2000 rokov, keď sa El Chapo rozhodol začať posielať kokain cez Nuevo Laredo, Zetas sa uspokojili s verejnými prejavmi násilia v mene svojho šéfa Cárdenasa. Denné prestrelky, masakre a telá pohodené na mestských námestiach sa stali súčasťou každodenného života v oblastiach, kde Zetas pôsobili, hoci iné oblasti Mexika sa stali výrazne bezpečnejšími. Už v 2002 El Chapo, El Mayo a ďalší šéfovia zo Sinaloy udržiavali dobré vzťahy s kartelom Golfo a Zetasmi, ale El Chapo sa začal pozerať na severovýchod kvôli expanzii, možno kvôli jeho kľúčovej železničnej a cestnej infraštruktúre. Poslal Artura Beltrána Leivu do Tamaulipasu, aby začal verbovať ľudí na mieste na koordináciu pašovania a prípravu na vojnu. Najznámejším Arturovým asistentom v tejto oblasti bol Američan menom Edgar Valdez Villarreal, ktorý od konca 90. rokov pašoval marihuanu a kokain do Texasu. Prezývaný La Barbie pre svoje blond vlasy, venoval sa vytváraniu polovojenskej sily nazvanej Los Negros, ktorá, ako on a jeho ochrancovia zo Sinaloy dúfali, mohla čeliť Zetasom. Napätie rástlo v Nuevo Larede, kde La Barbie a ďalší nezávislí obchodníci, ktorí platili dane kartelu Golfo,
začali spochybňovať autoritu Cárdenasa a Zetasov. Keď El Chapo a Beltrán Leiva začali postupovať, lukratívna plaza bola pripravená explodovať. Ako sa často stáva v kalných konfliktoch medzi organizovanými zločineckými skupinami, presná udalosť, ktorá rozpútala vojnu o Nuevo Laredo, je ťažko určiteľná. Niektorí hovoria, že konflikt začal, keď La Barbie zabil brata jedného z komand Zetas. Iní tvrdia, že to bola vražda nezávislého obchodníka Zetasmi, ktorá prinútila ostatných nezávislých obchodníkov, ako La Barbie, postaviť sa na stranu El Chapa a Beltrána Leivu. Nie je nepravdepodobné, že situáciu nezlepšilo ani to, že 14. marca 2003 mexickí vojaci v Matamorose zatkli Cárdenasa po dlhej prestrelke, čo okamžite vytvorilo mocenské vákuum. V auguste 2003 bol Tamaulipas a okolie otrasený každodenným násilím. Najmenej 45 vražd a najmenej 40 únosov v meste, ktoré sa kedysi tešilo relatívnej stabilite. 1. augusta silne ozbrojený konvoj mužov La Barbieho spustil paľbu na agentov Federálnej vyšetrovacej agentúry automatickými zbraňami a raketometmi, čím premenil centrum Nuevo Lareda na vojnovú zónu na takmer 1 hodinu. Brutalita a verejný charakter následného násilia boli v Mexiku bezprecedentné. Telá ponechané na ulici s varovaniami pre rivalov, odrezané hlavy pohodené na preplnených verejných miestach, videá mučenia a vražď. Kým El Chapo a jeho asistenti bojovali o kontrolu nad Nuevo Laredom, násilie bolo používané a propagované širšie ako kedykoľvek predtým. Keď sa Zetas ozvali, rozširujúc sa po celom Tamaulipase a ďalej, to znamenalo začiatok novej fázy obchodu s drogami, akýsi závod v zbrojení, keďže iné siete obchodníkov s drogami začali formovať polovojenské bezpečnostné sily. El Chapo nebol výnimkou. Hneď po svojom úteku z Puente Grande začal verbovať ľudí, konkrétne hľadajúc bývalých vojakov, ktorí vedeli používať zbrane, vypočúvať, mučiť a zabíjať. Po celý ten čas El Chapo neustále získaval pozície. Rád sa zúčastňoval a aktívne sa podieľal na plánovaní dodávok drog, nových metód pašovania a intríg proti konkurenčným obchodníkom s drogami. Ale mal aj vrodené pochopenie toho, ako pracovať s miestnymi sieťami na vzdialených miestach, čím vytvoril horizontálnejšiu štruktúru hierarchickej pyramídy, ktorú si mnohí predstavujú, keď počujú slovo kartel. Zatiaľ čo niektoré skupiny pašerákov, niekedy nazývané kartelmi, napríklad kartely Medellín a Cali v Kolumbii alebo rodinná organizácia Arellano Felix, mali pomerne vertikálnu štruktúru, Federácia El Chapa bola organizovaná horizontálnejšie, s významnou časťou rozhodovacej právomoci udelenou jednotlivým brigádam v ich regióne. Právnik dal možno najvýstižnejšie vysvetlenie Chapovho systému. Sinaloa kartel predstavoval skupinu ľudí, ktorí si navzájom pomáhali úspešne dodávať zásielky kokainu do Spojených štátov. Prirodzene hovoril o šéfovoch, nie o malých pašerákoch a podvodníkoch, ktorí sa často nazývajú členmi kartelu. Táto skupina šéfov, ktorá neskôr dostala názov Sinaloa kartel, pozostávala predovšetkým z El Chapa, El Maya, bratov Beltranovcov, Juana José El Azula de Paragosi Moreny a Ignacia Púrak Posia Nacha Coronela. Mali kapitál na investovanie desiatok miliónov dolárov naraz do zásielok kokainu. Mali pašovaciu infraštruktúru na prepravu tohto kokainu na sever do Spojených štátov. A mali politické kontakty na zabezpečenie, že vo väčšine prípadov bude dodaný na miesto určenia bez zasahovania zo strany orgánov činných v trestnom konaní. Každý mal svoj vlastný tím verných strelcov, ale často zdieľali logistiku s poloautonómnymi pašeráckymi skupinami umiestnenými na kľúčových miestach, ktoré mohli vyložiť loď v južnom štáte Chiapas napríklad, alebo ju naložiť na vlak v Mexico City, alebo ju prejsť cez hranicu v Juáreze. Každý mal svoju vlastnú zónu vplyvu, svoju vlastnú prúhorenú plazu. Arturo Beltrán Leiva, Acapulco, Nacho Coronel, Guadalajara. A v každej plaze mal každý svoje politické a policajné kontakty. Niekedy spolupracovali, niekedy pracovali sami, niekedy spojili svoje peniaze a investovali do spoločných nákladov a niekedy investovali svoje vlastné peniaze a kúpili celú zásielku naraz.
ale nikdy sa nepriblížili úrovni organizácie a korporátnej hierarchie, ktorá sa tak často predpokladá, keď sa príliš fantazírujúci rozprávači venujú opisu sietí obchodníkov s drogami, ako napríklad sieť El Chapa. Vďaka partnerstvu s miestnymi brigádami po celom dodávateľskom reťazci získal El Chapo prístup k miestnym znalostiam a miestni obchodníci s drogami získali prístup k ohromujúcemu objemu investičného kapitálu, ako aj k väzbám, ktoré El Chapo a jeho spojenci nadviazali s vysokými policajnými, vojenskými a politickými úradníkmi. Pokračovali tiež v úzkej spolupráci s výrobcami kokainu v Kolumbii, vrátane organizácie Juana Carlosa Ramíreza Abadiu a rodiny Cifuentesovcov. Chupeta pokračoval v práci s priateľmi a rodinou El Chapa počas celých 90. rokov. A po úteku sa opäť skontaktoval s El Chapom. V tom čase, na začiatku a v polovici 2000 rokov, väčšina kokainu, ktorá prichádzala do Mexiko, prichádzala na lodiach, keďže čoraz sofistikovanejšie radarové systémy používané mexickými úradmi v južnom Mexiku robili starú metódu rozsiahlych nelegálnych letov zo Strednej Ameriky alebo Kolumbie ešte riskantnejšou. V 2005 sa Sinaloa opäť pokúsila dobiť Matamoros s rovnakými výsledkami. Územie odolalo. Chapové jednotky sa ho nedokázali zmocniť. Počas tohto pokusu zomreli stovky ľudí, čo prinútilo administratívu prezidenta Foxa vzdať sa svojej politiky nezasahovania do nezákonného obchodu s drogami. Do Nuevo Lareda boli nasadené vojska a konzulát Spojených štátov bol uzavretý kvôli nedostatku bezpečnosti, ktorej čelili americkí úradníci a občania. Na rozdiel od organizácie Tijuana, ktorá bránila svoje územie, ale ktorej reakcia sa obmedzovala na pokusy zabiť vodcov Sinaloy, kartel Golfo nielenže bránil Nuevo Laredo ohňom a mečom, ale aj zaútočil na Sinalov. Násilie na začiatku 2000 rokov sa stalo synonymom obchodu s drogami. V tom čase bol Chapo na úteku. Jeho brat Arturo bol zabitý vo väzení a ďalší brat Miguel Ángel bol zatknutý. Ale agenti DA, ktorí ho prenasledovali, vedeli, že ho to nezastaví. Po prehre na severovýchode obrátil svoj pohľad na sever a uzavrel spojenectvo s bratmi Floresovcami, ktorí sa v 2005 vrátili do Mexika a usadili sa v Guadalajare. V polovici 2005 sa stretli s Guzmánom v jeho tajnom horskom úkryte, aby uzavreli veľké drogové obchody. Bratia riadili všetky svoje aktivity v Spojených štátoch z mexického ranča, vydávajúc príkazy telefonicky. Ich sieť sa tiahla z centier Chicaga do New Yorku, Detroitu a Washingtonu, ako aj do Los Angeles a Vancouveru v Britskej Kolumbii. Na úteku Chapo žil veľmi skromne. Neustále menil svoje miesto a uspokojil sa s málom, žil doslova v provizórnych chatrčiach. Postihla ho skutočná paranoja. Chcel, aby bol telefón každého, s kým prišiel do styku, vrátane jeho početných mileniek, odpočúvaný. Od 2006 sa začala skutočná vojna medzi Sinaloa a Juárezom. Chapo vo svojom horskom úkryte chcel byť nesporným pánom celej severnej hranice. A od 2008 sa začal konflikt medzi Chapom a jeho najvernejšími priateľmi, bratmi Beltranom Leivom. Spojenectvo medzi El Chapom a bratmi sa začalo rozpadať 21. januára 2008, keď skupina mexických vojakov zatkla Alfreda, známeho aj ako El Machom. Arturo Beltrán obvinil z toho El Chapa. Ten sa snažil konflikt minimalizovať, ale napätie bolo príliš vysoké. A 3 mesiace po zatknutí El Machoma 30. apríla to prepuklo. Tím federálnej polície, ktorý pracoval pre El Chapa, sa priblížil k domu v Culiacáne v snahe zatknúť alebo zneškodniť mužov Beltrána Leivu. Banditi spustili paľbu na policajtov. Policajti opätovali paľbu a zrazu sa Culiacán ocitol v plameňoch a vojenské operácie sa presunuli do ulíc. V prvých 11 dňoch mája sa v meste odohralo 52 vražd. Noviny začali počítať mŕtvych spôsobom, ktorý pripomínal správy o stratách, ktoré sa tlačili v Spojených štátoch na vrchole vojny v Iraku. V máji 2008 bol zabitý Chapov syn Edgar Guzmán López. Bol zastrelený na parkovisku nákupného centra. 30. mája sa do vojny zapojila tretia strana, štát, uskutočnením série veľkých a brutálnych razí proti drogovým dílerstvám.
V reakcii na to v meste Guamúčil ozbrojení muži zaútočili na sídlo štátnej ministerskej polície, strieľajúc na budovu automatickými zbraňami a hádzajúc niekoľko granátov. Toto je vojna, kričali titulky novín a každý deň sa tlačili mrazivé správy o zabitých civilistoch. Bratia Floresovci sa ocitli v ťažkej situácii. Nemali v úmysle zúčastňovať sa krvavej vojny a nenášli nič lepšie, ako sa stať informátormi DEA. Začala sa veľmi zložitá hra. Dvojičky viedli dvojaký život, organizovali dodávky drog a potom odovzdávali informácie svojim kurátorom, čo viedlo k zadržaniu viac ako 250 kg kokainu a 4 miliónov dolárov v hotovosti. Ich kurátori požadovali úplnú úprimnosť, ale ak by každá ich zásielka skončila v rukách federálnych agentov, ich dodávateľia v Mexiku by sa mohli začať pýtať, prečo to zlatých chlapcov z Chicaga náhle postihla taká smola. Preto, snažiac sa nájsť rovnováhu, bratia naďalej distribuovali kilogramy zo Sinaloy, pričom občas zabudli o tom informovať svojich kurátorov, ale ukázali sa ako neoceniteľní svedkovia pre Spojené štáty. Ich svedectvá a nahraté rozhovory doslova zatlačili vodcov Sinaloy do kúta. Na nahrávkach Chapo vyjednával dodávky a El Mayo diskutoval o dovoze zásielky zbraní. V novembri 2008 sa Floresovci vzdali strýkovi Samovi a zachránili si životy a životy svojich rodín. Menej ako o rok neskôr veľká porota v Chicagu vydala obžalobu založenú predovšetkým na nahrávkach, ktoré urobili dvojičky. Obviňovala El Chapa, El Maya a ďalších 9 členov Sinaloy z obchodovania s drogami a zbraňami v dostatočnom množstve, aby ich všetkých poslali za mreže v Spojených štátoch doživotne. Teraz zostávalo úradom len ich chytiť. Vojna v Sinaloe sa však nezastavila a Juárez sa stal najnebezpečnejším miestom na svete. V 2008 takmer polovica zo 6 000 zaznamenaných vražd súvisiacich s drogami v Mexiku sa odohrala v Juáreze. Do 2010 bola miera vražd 10-krát vyššia ako celoštátny priemer. Viac ako 99% vražd zostalo nevyriešených a mestská márnica bola tak preplnená, že začala likvidovať telá v masových hroboch. V 2009 bol Arturo Beltrán Leiva zabitý mexickými námorníkmi. Dlho sa verilo, že ho zradil práve El Chapo, ale v skutočnosti sa ukázalo, že ho zradila La Barbie, ktorá začala spolupracovať s DEA. V apríli 2010 Associated Press zverejnila článok, v ktorom oznámila víťazstvo El Chapa, tvrdiac, že Sinaloa je teraz zodpovedná za väčšinu kokainu prepravovaného cez Juárez. Ale všetky zatknutia, ktoré vykonala federálna polícia a víťazstva El Chapa mali malý vplyv na každodenný život obyvateľov Juárezu. 2010 bol najhorší rok s viac ako 3000 zaznamenanými vraždami do konca decembra. Ani El Chapo a El Mayo nezostali bez újmy. 22. októbra 2008 federálna polícia zatkla El Reya Zambadu po dlhej prestrelke v obytnej štvrti Mexico City, čo bol kritický úder pre ich operácie v hlavnom meste. 19. marca 2009 bol v hlavnom meste zatknutý aj najstarší syn a dedič El Maya, Vicente Zambada Niebla. V 2010 zomrel dlhoročný Chapov spoločník Ignacio Ženacho Coronel Villarreal pri prestrelke s mexickou armádou. Keď jednotky vtrhli do domu, kde koronel zomrel, objavili poklad luxusných hodiniek, šperkov a 7 miliónov dolárov v hotovosti. Koronel si vybudoval imidž staromódneho mafiána, ktorý rešpektoval tradície a zároveň bol inovátorom vo výrobe a obchodovaní s metamfetamínom, čím si vyslúžil titul El Rey de Hielo, čo znamená kráľ ľadu. Metamfetamín, lacný a relatívne jednoduchý na výrobu vo veľkých množstvách, sa ukázal ako nové a cenné aktívum. A ešte cennejším aktívom od čínskych dodávateľov by sa stal fentanyl a neskôr darknetový marketplace Steklo, ale to je už iný príbeh. Kokain bol pre mexických obchodníkov s drogami atraktívny, pretože ho nemuseli pestovať. A s metamfetamínom a fentanylom sa obchodníci s drogami nemuseli starať ani o dodávky z Kolumbie. Keď získali potrebné chemikálie, ktoré sa ľahko pohybovali po celom svete, kontrolovali takmer celý dodávateľský reťazec od výroby po veľkoobchodnú distribúciu. Metamfetamín prúdil na sever a hotovosť prúdila na juh.
Coronelova smrť bola pre El Chapa úderom, ale nezabránila ostatným pod jeho patronátom vo výrobe drog. Viedlo to však k ďalšiemu vzniku malých frakcií, ktoré bojovali o dominanciu v oblastiach, kde Coronel kedysi všetko držal pohromade. Po Coronelovej smrti časť jeho bývalých verných oznámila vytvorenie novej skupiny, kartelu Jalisco New Generation, CJNG, ktorý sa o niekoľko rokov neskôr oddelil od El Chapa a stal sa jednou z najnebezpečnejších zločineckých organizácií v krajine pod vedením svojho vodcu Nemeja Oseguery Cervantesa, známeho aj ako El Mencho. Ako sa prezidentské obdobie Felipeho Calderona blížilo ku koncu, bolo jasné, že mexická politika bude naďalej definovaná drogovou vojnou, ktorú začal v prvých dňoch svojho mandátu. Odvtedy, čo Calderón v 2006 ledva vyhral, Juárez a Tijuana boli spustošené a rozsiahle oblasti krajiny sa stali ohniskami únosov, vydierania a zločinu, pred ktorým nemali pokojní občania nikoho, kto by ich ochránil. Na rozdiel od predchádzajúcich generácií obchodníkov s drogami, mnohé z nových skupín sa objavili v ére Los Zetas a vyvinuli oveľa militarizovanejšiu štruktúru a seba definovanú skupinovú identitu ako predchádzajúci obchodníci s drogami, keďže rástla potreba kontrolovať územie a odlíšiť sa od ostatných nováčikov. V tomto prostredí rozdrobených frakcií sa čoraz väčší počet gangov stretával navzájom o kontrolu nad pašovacím územím, obchodom s drogami a vydieraním farmárov a vlastníkov pôdy, ktorí pestovali komerčné plodiny, ako sú avokádo a limetky. Po celý ten čas sa Chapo naďalej skrýval. Od svojho úteku z Puente Grande unikal spravodlivosti 13 rokov. Jeho meno sa obklopilo legendami a v týchto rokoch sa doslova stal polomytologickou postavou, ale v 2014, keď Chapo išiel na párty do Mazatlanu, bol chytený. Trvalo to niekoľko rokov precízneho vyšetrovania. Doslova milimeter po milimetri Američania sťahovali slučku okolo nepolapiteľného Chapa, za každým sa čudujúc jeho novým a čoraz sofistikovanejším úskokom. Takto jeho kolega z kolumbijského klanu Cifuentesovcov Alex najal talentovaného programátora menom Christian Rodríguez, ktorý pre El Chapa vytvoril taký dokonalý komunikačný systém, že agenti tomu nemohli uveriť. Nepodarilo sa im dokonca dešifrovať získaný BlackBerry, ktorý by ich mohol priviesť k najhľadanejšiemu zločincovi na svete, po Bin Ládinovi. Ale ako vždy zohrala úlohu kombinácia ľudských faktorov. Najprv vyvinuli tlak na Rodrígueza, ktorý vôbec nebol zločinec, ale aj tak nemohol zradiť svojho šéfa. Jednoducho nevedel, kde sa nachádza, pretože nepatril do kruhu dôveryhodných. Potom, prostredníctvom Cifuentesovho asistenta, ktorý bol len krok od El Chapa, vypočítali jeho polohu a samotného ho. Celý tento príbeh je podrobne opísaný v knihe Alana Foera Lov na Chapa Guzmána. V lete 2014 bol El Chapo prevezený do väznice s maximálnou ostrahou Altiplano, ale ani tam nezostal dlho. 11. júla 2015, rok a pol po jeho zatknutí, El Chapova bezpečnostná kamera zaznamenala, ako si kráčal po cele. Miestnosť s 3 betónovými stenami a jednou z kovových mreží, s postelou, nočným stolíkom a sprchou s priečkou vysokou do pása. Na nočnom stolíku bol kotúč toaletného papiera a niečo, čo vyzeralo ako smartfón. El Chapo mal na sebe béžovú väzenskú uniformu a na stene oproti jeho posteli visela náhradná košeľa. Po niekoľkých prechádzkach od sprchy k nočnému stolíku a späť vošiel do sprchovacieho kúta a zohol sa, ako by chcel zdvihnúť niečo z podlahy sprchy, jedinej slepej zóny v jeho cele. Potom urobil pár krokov k posteli, posadil sa a vyzliekol si topánky. Sedel tam, potom vstal, 4 kroky a dostal sa k sprche a zmizol z dohľadu. Zostúpil cez 50x50 cm otvor v podlahe sprchy. El Chapo zišiel 1 meter pod podlahu svojej cely pomocou rebríka z PVC trubiek, predtým ako sa dostal do tunela, kde už naňho čakal komplic na motorke. Prešli 1,5 kilometra na druhý koniec tunela a preplazili sa výstupným tunelom, vynárajúc sa z štvorcového otvoru, vyrezaného v podlahe nedokončeného domu. Naskočili na štvorkolku a prešli krátku vzdialenosť k skladu, kde nastúpili do čakajúceho súvu a jazdili približne 2 hodiny na sever k pristávacej dráhe v štáte Querétaro,
kde ich čakal pilot, aby odviezol Chapa na bezpečné miesto v Sinaloe. Keď stráže konečne prišli skontrolovať jeho celu, jediné živé stvorenie, ktoré zostalo v cele, bol vrabec, ktorého Chapovi muži použili na overenie kvality vzduchu v tuneli. Útek bol pripravovaný viac ako rok, koncipovaný počas stretnutí Dámasa Lópeza a synov El Chapa. Od apríla 2014 Dámaso López a synovia El Chapa začali klásť základy. Kúpili nehnuteľnosť asi kilometer od väznice, kde robotníci začali kopať. Potom získali neďaleký sklad, kde skladovali zbrane a obrnený pick-up. Potom tajne prepašovali do väznice hodinky z GPS, ktoré im umožnili presne určiť polohu Chapovej cely, aby tým staviteľov tunelov mohol kopať správnym smerom. Bol to jeden z najslávnejších trikov El Chapovej kariéry. Preslávil sa kopaním tunelov v Agua Prieta a Tijuane. Raz utiekol pred námorníkmi v Culiacáne cez tunel. A teraz opäť použil tunel, aby podrobil svet svojej vôli. Tunel bol ďalším architektonickým zázrakom, ktorý sa tiahne viac ako 1 kilometer od falošného staveniska pod múrmi väzenia a priamo do Chapovej sprchy s osvetlením a ventiláciou zavesenými po celej dĺžke. Steny boli vykopané do jednotnej výšky a šírky od vstupu k výstupu so zásobami kyslíka umiestnenými v strategických intervaloch pre každý prípad. Tunel, ktorého výstavba stála $5 miliónov, si vyžiadala odstránenie viac ako 3000 tón zeminy. Na jar 2015 sa Chapovi záchrancovia priblížili tak blízko, že ho počuli, ako sa snažili prelomiť betón. A nebol sám. Robili taký hluk, že sa začali sťažovať aj iní väzni, ale nikto ich nepočúval. Keď sa El Chapo už preplazil do šachty tunela a utiekol, väzenským strážnikom trvalo 18 dlhých minút, kým skontrolovali jeho celu a našli únikovú cestu. Oneskorenie, ktoré viedlo k predpokladom, že boli podplatení. Hneď na to generálna prokuratúra vypočúvala viac ako 20 strážcov a 7 z nich zatkla v súvislosti s útekom z väzenia. Prezident Enrique Peña Nieto bol na štátnej návšteve vo Francúzsku, keď prišla správa. A jeho povesť po tomto fakte visela na vlásku kvôli schopnosti El Chapa zmiznúť z inštitúcie, ktorá mala byť najbezpečnejšou väznicou v krajine. Ale Chapo zostarol a už sa nemohol tak dlho skrývať. V 2016, 6 mesiacov po druhom epickom úteku, bol opäť chytený. Tentoraz v meste Los Mochis počas operácie námorníkov. Prezident Peña Nieto vtedy napísal na svoj Twitter: "Misii splnená." Po roku vášnivých debát bol vydaný do Spojených štátov, kde bol obvinený. 17. júla 2019, niekoľko mesiacov potom, čo bol uznaný vinným, sa El Chapo naposledy objavil na verejnosti, aby si vypočul svoj rozsudok a urobil posledné vyhlásenie. Okrem niekoľkých tichých odpovedí, áno a nie, počas procesu to bolo prvýkrát, čo prehovoril verejne od svojho vystúpenia vo videu so Seanom Pennom v 2015. Vstávajúc od obhajcovského stola, El Chapo pozdravil sudcu Briana Cogana a spustil triezvu kritiku zaobchádzania, ktorého sa mu dostalo v Spojených štátoch. Tvrdia, že ma posielajú do väzenia, kde sa moje meno už nikdy nevysloví, povedal El Chapo a zastavil sa, aby prekladateľ zopakoval v angličtine. Využívam túto príležitosť, aby som povedal, že tu nebola žiadna spravodlivosť. Mierne koktajúc, čítajúc pripravené poznámky, vymenoval poníženia, ktorým čelil počas zadržiavania na Manhattane. Prinútili ma piť špinavú vodu, odopreli mi prístup k vzduchu a slnečnému svetlu, povedal. Bolo to psychologické, emocionálne, mentálne mučenie 24 hodín denne. Odborníci neskôr potvrdili, že Chapo bol vo veľmi zlom stave a možno práve kvôli zlému zaobchádzaniu. Niekoľko dní pred verdiktom DEA oznámila zadržanie 20 kg fentanylu v Chicagu a krátko predtým najväčšie zadržanie fentanylu v Arizóne. Chapo bol v Spojených štátoch 2 roky, ale jeho prípad pokračoval, rovnako ako pokračuje dodnes. Príbeh organizovaného zločinu v Mexiku bol vždy neoddeliteľný od príbehu štátnej moci. Dokonca aj postavy ako El Chapo, vysoko postavení obchodníci s drogami, boli vždy len spotrebným materiálom. Najlepší spôsob, ako pochopiť mexický obchod s drogami, je nasledujúci.
Pokúste sa si ho predstaviť nie ako temný sektor, ale ako skutočný kapitalistický podnik. A ako kapitalistický podnik mal vždy skorumpované a nejednoznačné vzťahy so štátom. A nátlakové požiadavky a meniace sa priority americkej zahraničnej politiky túto situáciu len zhoršovali. Obchod s drogami v Mexiku je neoddeliteľný od štátu. Mnoho z prvých obchodníkov s drogami boli policajti a mnoho z prvých policajtov boli obchodníci s drogami. A táto hranica bola vždy konvenčná a takou aj zostáva. El Chapo, podobne ako mnoho iných narkobaronov, sa narodil chudobný a nemal príliš na výber, kým sa stane. Vyrastal vo svete, ktorý si vyžadoval násilie a odmeňoval len tie najnemilosrdnejšie ambície. Keď získal moc, bohatstvo a vplyv, prijal úlohu sprostredkovateľa medzi štátom a obyčajnými ľuďmi žijúcimi v oblastiach, kde mal moc. A keď ho štát už nepotreboval, bol odhodený ako odpadový materiál. Nebol rebelom, nebol Ježišom Malverdem. Chcel len byť dôležitý a bohatý. Nebol prvý a už je jasné, že nebude ani posledný.